Ahoj, moje meno je Kubo.sk a vítam vás pri sledovaní tohto videa. V posledných videách bolo moc žltej, tak dnes to narušíme červenou. Bagger mi požičali a doviezli z firmy Mastechnik, aby som ho mohol poriadne odskúšať. Teraz si urobíme krátku recenziu a následne ho budem týždeň poriadne testovať. Takeuchi 2150R, 16-tonové kompaktné pásové rýpadlo. Najväčší model, ktorý táto značka ponúka. Tento model ale nie je žiadna novinka, určite veľa z vás s ním už pracovalo alebo ho stretlo na nejakej stavbe. Tak ako to je štandardom u všetkých Takeuchi, máme tu naklápaciu hlavu Power Tilt, 4 prídavné okruhy a u tohto modelu aj dvakrát lámané rameno. U konkurencie je dosť neobvyklé, no u Takeuchi je to bežné, že aj keď bagger má 16 tón, má gumové pásy. Pozrime sa tomuto stroju pod kapotu, či skôr pod veľa malých kapôt. Máme tu namontovaný štvorvalcový motor Deutsch s výkonom 85 kW, ktorý spĺňa najnovšie emisné normy Stage 5. K motoru je dosť obmedzený prístup, čo mne ako obsluhe nevadí, ale mechanici musia mať radosť. Bohužiaľ, je to daň za kompaktné rozmery. V ľavej časti za kabínou máme nádrž na močovinu, hadicu na čerpanie nafty, batérie, vzduchový filter a prístup k chladičom. V pravej časti máme výfukový systém, hydraulické čerpadla a filtre. V pravom prednom rohu máme prístup k hydraulickému rozvádzaču. Za kabínou je namontované centrálne mazanie, ktoré maže všetky mazacie body, okrem radlice. Na kabíne je namontovaný ochranný rám a celý stroj je vybavený LED svetlami. Do kabíny sa nastupuje cez užšie dvere, podlaha je rovná, ľahko čistiteľná aj pre tých, čo sa nevyzúvajú. Je tu namontované pohodlné, vzduchom odprúžené a vyhrievané sedadlo. Automatická klimatizácia, továrenské rádio s viacerými stupmi, 7-palcový farebný displej, kde nám ukazuje potrebné údaje a pohľady z obidvoch cúvacích kamier. Joysticky sú štandardné, také aké používa aj konkurencia. Celkovo kabina pôsobí jednoduchým dojmom, nie je tu toho veľa, ale pri práci vám ani nič nechýba. So značkou Takeuchi nemám skoro žiadne skúsenosti. Pracoval som iba raz so štvortonovým, ale to bolo dosť dávno. Pracoval som na stavbe s JCBčkom a v tom doviezli tohto 16-tonového krásavca. Bude to pre mňa premiér. Určite si viete predstaviť ten pocit, keď presadnete z 9-ročného stroja do úplne nového. Jednoducho povedané, na lepšie sa ľahko zvyká. Hneď od začiatku som bol nadšený citlivou a rýchlou hydraulikou. Začal som rovnaním štrkov, ruky si museli chvíľu zvykať, ale aj na pol plyna krásne citlivé plynulé pohyby. S novými bagrami mám najväčšiu skúsenosť so značkou Liebherr a musím povedať, že citlivosť a rýchlosť hydrauliky je dosť podobná. Bagger som testoval týždeň a spravil som na ňom 40 motohodín, čo je celkom slušný čas, aby som ho mohol objektívne posúdiť. Pri kúpe máte možnosť vybrať, či chcete gumové alebo železné pásy. Pri prejazdoch po asfalte som ocenil, že sú gumené, no pri váhe 16 tón by som sa obával o ich životnosť. Radšej by som zvolil železné pásy kombinované s gumovými doskami.
Všade sa uvádza, že naklapacia hlava má 180 stupňové naklapanie, čo nie je celkom pravda, pretože lopatu nedáte do pravého uhla. V skutočnosti je to 140 stupňov, 70 na každú stranu. Oceňujem, že všetky hadice do hlavy a upínača sú schovaté pod prepákovaním lyžice, tým pádom nič netrčí do boku a je menšia pravdepodobnosť poškodenia. Radlica na bagri je super pomocník, využíval som ju každý deň. Je dobre tvarovaná, takže všetok hrnutý materiál s nej pekne padá. Tu môžete vidieť výhody dvakrát lámaného ramena a skrátenej zadnej časti. Aj na malom mieste dokážete týmto spôsobom veľký stroj využiť. Ešte si môžeme všimnúť opačne zapojenú lopatu, čo je výhoda upínania na dva čapy. A keď sme už pri tom upínači, upínač sa odisťuje spôsobom, že musíme súčasne držať ľavým prstom tlačidlo na joysticku a pravou petou tlačidlo na podlahe. Veľmi oceňujem tieto uši na lopate. Tak jednoduchá, ale v praxi veľmi užitočná vec. Mali by si z toho brať príklad všetci výrobcovia. Hlavná a jediná veľká nevýhoda tohto modelu je fakt hlučný ventilátor. Proste aj keď sedím v kabíne a motor ide na voľnobeh, vďaka tomu hluku z ventilátora mám pocit, že ide stále vo vysokých otáčkach. Z môjho pohľadu je to jediné mínus tohto modelu. Je jeseň a začína sa rýchlo stmievať. Na prácu potrebujeme kvalitné svetlá. Oceňujem, že sú tu namontované LED svetlá, no aj tak ich je tu málo a sú slabé. Taktiež tu máme efektné červené, v úvodzovkách tuningové svetlá. Jediná nevýhoda je, že všetky svetlá, predné, zadné, červené, biele, sa ovládajú len jedným tlačidlom. Ešte sa vrátime do kabíny. Je tu namontované fakt luxusné sedadlo, lepší model od tohto je už len s odsávaním. Také isté sme mali aj v Libroch a bol som s nimi maximálne spokojný. Ukážeme si, čo všetko nám zobrazuje displej. Na môj vkus je až moc farebný. Máme tu rôzne zobrazovania cúvacích kamier. Bohužiaľ, po každom použití pojazdov sa nám to vráti do základného zobrazenia. Stláčal som všetko možné, no nikde som tu nenašiel ukazovateľ spotreby, čo je za mňa veľké mínus. Tiež by som ocenil, keby tu bol ukazovateľ vonkajšej teploty. Po prepnutí vidíme v ľavej časti ručičku otáčok. Ja mám najradšie, keď má plyn stupnicu od 1 do 10. Ešte jeden malý detail, ktorý som zabudol spomenúť. Keď som začal so strojom pracovať, chcel som si nastaviť lakťové opierky. No musel som na to zháňať indusové kľúče. Je to malý detail, ale zamrzí. Stačilo by na šrobíky dať nejakú plastovú hlavu, aby sa dali odkrútiť prstami. Do 6 tón máme mini bagre, od 6 do 12 máme midi, toto má 16 a povedal by som, že je to taký midi bager na steroidoch. Poďme si to s niečím porovnať. S týmto? Moc staré. Moc malé. Vyskúšame tento. JCB JS 130. Váha 15 tón, ročník 2012. Také uši 2150. Váha 16 tón, ročník 2021. Pevne verím, že nová generácia Ripadiel X od JCB je 1000-krát lepšia ako tá stará.
pretože tento starý model sa nechytá na také uši ani z polovice. Na záver poviem len toľko, že som z toho bagra nadšený. Vadia mi len 3 veci. Prvá, moc hlučný ventilátor. Druhá, drobné detaily v kabíne. A tretia, nepáči sa mi farba. Ja týmto ďakujem firme Mastechnik za požičanie, za ich skvelý prístup a teraz tento nový, ľahko testovaný bager môže byť váš. Nachystajte si zhruba 130 000 a môžete ho mať doma. Ja sa týmto s vami lúčim. Zdieľajte, lajkujte, komentujte, nech má toto video úspech. Ahoj.